27. júla 2022, Divín, okres Lučenec. Sme z Budinských Lázov, tak troška do civilizácie, do hradu, kde tu bývali rôzni majitelia. Bol tu protiturecký odboj. No, veľa histórie. Mám pripravený špeciálny dokument zo záznamu z celého hradu, takže teraz len také ukážky, drobné ukážky, ako to tu vyzerá. Priekopy pod nami alebo pivnice, čo to bolo, no a tu je asi to námestičko, tu hrali futbal, kultúrne podujatia sa tu diali, takže kúsok hradieb hradu Divín. Pozrime sa ešte rôznym smerom a tam vo veľkej diarke je aj Ružina, ale to už je vlastne stavba 20. storočia, no a toto je samotná obec Divín a tamto máme tie dobrovské lazy, takže je to už okres Lučenec a Kotmanovské lazy, Dobroč, dedinka Dobroč. Tak to tu vyzerá pod nami, ako hovorí dedinka, a tu sú tie zvyšné časti, ale toho je toho viacej, to nestihnem na takomto jednom krátkom videu. Zaujímavé ten kostol s tými dvomi vežami. Takže toto je len taká pozvánka na toto miesto, čiže Divínsky hrad, okres Lučenec od Bystrice, cca 60 km. Vyzerá to aj takto. Opravuje sa to, vstup je voľný na vlastné nebezpečenstvo. Tak, asi toľko v tejto chvíli, čiže je to len pozvánka. Špeciálny popis ešte urobím. A to je asi, píše sme z Tuhara, čiže z tejto strany sveta Budinských Lazov. A je tu čo pozerať, nielen tú dedinku, bufety, ale aj zvyšky tohto hradu, ktorý slúžil proti bojom proti Turkom. Úspešne, neúspešne, to sa dozviete v ďalších tých častiach záznamov o tomto divinskom hrade. Mám špeciálne čisté nahrávky, ktoré doplním historické fakty o tomto hrade, lebo opakujem, príprava dneska nebola dokonalá. Tak, aspoň toľko v tejto chvíli z Divína, horúceho dňa, je okolo 12. hodiny, takže upek. A to je asi celé dneska. Čiže tu kamera, takže asi ma vidia, kade leziem, a vidia aj mojho spolusústredcov, priateľa Jozefa, s ktorým sa prvýkrát stretli na škole, vysoké potom na vojne a tak ďalej. Takže raz do roka sa stretávam na peknej túre a verím, že dneska neľutím, že som ňou šiel. Ale ešte máme dokonca ďaleko. Tak, toľko z Divínu, Divínskeho hradu.